Ak sa vám podarí získať váš vysnívaný pozemok z rôznej veľkosti, my sme pôvodne plánovali 3000 až 5000 metrov pozemku. Nakoniec máme 18 000 metrov štvorcových. A je to proste veľký pozemok. A bola tu lúka. A prišli sme na pozemok a proste neviete, čo kde máte umiestniť. Ja si myslím, že ak by som mal nejakých 500 metrov štvorcových, tak si myslím, že by to bolo trošku jednoduchšie. A teraz s odstupom času, keď už sme tu nejaké 2-3 roky, sme napozorovali, ako to tu celé funguje. Niektoré štruktúry už máme osadené, ale ideme ich popresúvať. Začali sme tvoriť permakultúrny dizajn a permakultúrnu mapu nášho pozemku, hlavne tejto časti, kde sa nachádza dom a záhrada. No a zistili sme, že niektoré štruktúry a niektoré elementy, ktoré už sú vybudované a nie sú až na tak vhodnom mieste. Napríklad tento kúrnik, ktorý je práve za nami, sme zistili, že je na severe, je úplne na slnku, čiže kúri vlastne, sliepky sú stále na slnku. Majú tam sice tieň pod tým kúrnikom, ale nie je to ideálne miesto. Taktiež, keď je vlhko a oni to tam majú celé zablatené, tak trochu to zapácha a severný vietor, keď fúka, tak to vlastne ide po pozemku, hej. Takže toto nebolo až také šťastné riešenie, ktoré sa teraz snažíme napraviť s odstupom času, čiže už máme 2 roky kurečky, máme nejaký plán a máme nejakú mapu a ideme túto štruktúru presunúť. Presunieme ju pod vysoké stromy, to sú jediné stromy, ktoré ako tak robia tieň na našom pozemku, ktoré tu už boli, majú asi 15 metrov, sú to tuším jasene. Takže celú tú štruktúru ideme presunúť tamto. Na nich sa napojí kompostovisko, čiže ako to vidíte, tento kurník, celé sa to presunie, otočí sa to tam. Na to sa napoja kompostoviska, budú to 3, možno 4 spaliet vybudované kompostoviska, mali by mať aj strechu. A rozhodli sme sa, že našich 18 kurečiek ideme použiť na kompostovanie aktívnejšie, lebo kompost je jedna z najdôležitejších vecí, ktorú na akomkoľvek pozemku budete potrebovať. A keď si nejaký pozemok kúpite a ešte neviete čo kde, tak najprv si nájdete miesto na latrínu, tá je najdôležitejšie. A potom si hačte posekanú trávu a všetko zelené, všetko čo môžete zháňať nejaký hnoj od nejakých zvierat. Hačte to proste na kopu, aj keď zatiaľ neviete kde to bude, hlavne to tam noste. Všetko čo pokosíte z vašho pozemku, dávajte na kopu. A keď už budete tvoriť ten váš pozemok možno o rok, o dva, tak už sa tam bude niečo tvoriť. Už budete mať nejakú organickú hmotu, ktorú môžete použiť, lebo bez kompostu na ilovitej pôde, ako sme my, je veľmi, veľmi náročné. Začala ma tu bora otravovať. Som musel trochu s ňou pozápasiť. Chcel som prerušiť video. Takže takto si tu zápasím s borou. Ona sa práve rozšalela. No a nechce mi dovoliť robiť ďalšie video. Takže budem pokračovať. Dobre, Bora, dosť. Zastav to, dosť. Dosť. Budem pokračovať. Takže vlastne túto štruktúru ideme teraz presunúť dole. Na ňu sa napojí to kompostovisko, kde budeme aktívne kompostovať. A kurečky nám v tom budú pomáhať. O tom budem robiť videá, lebo kompostovanie je veľmi dôležité. A chcem sa v tom zlepšovať. Zatiaľ sme to len tak nejak bodajak hádzali na kopu, ale ukázalo sa, že to trvá veľmi dlho a tá kvalita kompostu nie je až taká dobrá. Takže chcem sa tomu viac povenovať. A potom vlastne na tú existujúcu ohradku pre kúry, ktorá vlastne je zabezpečená z dola aj z hora, že by žiadne dravce tam nevošli a líšky a takto. Tak na to sa napojí ďalšia ohrada, ktorá bude mať približne 300 štvorcových metrov. Bude tam nižší plotík. A tie kurečky vlastne tam budú mať výbeh a v rámci toho budú aj tie kompostoviska. Momentálne naše kurečky behajú, keď sú na voľno, hocikde. A minulý rok nám zničili veľa úrody. Takže musíme tomu zabrániť. Samozrejme, chceme ich používať, lebo si myslím, že ze sliepka je to najekologickejšie zviera, ktoré môžete mať v záhrade a tá akože spracuje všetko. A je to proste super, že či z kuchyne, či zo záhrady, všetko im môžete dať, oni to proste preriú, oni to proste prehádžu a vy z toho môžete urobiť úžasný kompost.
Takže samozrejme ich kaky sú veľmi dôležité, ktoré všade sú momentálne. Takže my potrebujeme túto štruktúru sústrediť na jedno miesto, na to sa napojí ten výbeh s kompostom a potom na druhú stranu od toho kurníka budú vznikať ďalšie kvázi tak štruktúry hospodárskeho dvora. Ela by chcela zakrslé zajace, takže mal by tam vznikť malý zajačník, kde budú 2-3 zajačiky. A taktiež budeme vždycky na sezónu si požičiavať ovce. Mali by sme mať 4 až 5 ovce tento rok a vlastne elektrický oplotok od tejto štruktúry smerom dole, smerom ku jazeru sa bude ťahať. Oplotíme ovečkám možno aj nejakých 500 metrov štvorcových, možno viac, a tam vlastne budú. Čiže budú nám pomáhať kosiť, budú nám pomáhať hnojiť a bude to oplotok, ktorý vieme posúvať. Hej? Čiže ak vyhrížu túto trávu, tak vieme to pomalinky posúvať okolo jazera a takto to tu budeme pomalinky manažovať. No a v tej časti by mali vzniknúť pomaly nejaké prístrešky pre ovce, prístrešok na seno, na slamu, na nejakú potravu pre kury, a takto to pomaličky budeme rozvíjať, takže asi takto to máme. Idem sa pustiť do práce, čaká ma dlhý víkend a verím, že sa mi kurečky podarí rýchlo presunúť, prídu nejakí pomocníci, takže teším sa. No a vo vzduchu je už cítiť jar, krásne teplúčko, dneska mi má byť 10 stupňov. Veľmi sa teším, že konečne začínajú dni v záhrade. Takže tamto, pod tými stromami veľkými, vidíte, tam je nejaký tieň a tamto vznikne kurník, kompostoviska, tam sú už nejaké palety a oplotok sa takto potiahne až ku bráne. Tamto vznikne ten priestor, kde budú mať kurečky výbeh. No a potom vedľa kurníka budú tie zajace, nejaká ďalšia štruktúra. To, bude to nejaký prístrešok pre ovce, odkladisko na slamu, na seno, a elektrický oplotok sa takto bude ťahať až dole, tamto je jazero a ovečky sa to tuto budú pásť a takto nám toto budú celé pripravovať, hnojiť a pomáhať s trávou. Kamera beží? Vidíš, že beží? Ideme rezať drevo, dobre? Poďte kurečky, ja mám nový domov vyrobiť, presúvame stade. Zlúčte sa s týmto miestom, ideme to rozobrať celé. Ideš dole? Ideš dole? Ťahaj, ťahaj. Nie, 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 ide. Bora, poď tu. Ša. Osemnáct. Thank you.
Hauko nakreslený.